Ahojte, dnes sa spolu pozrieme na stĺpcové grafy. Ako taký stĺpcový graf vyzerá? Na čo nám slúži? Určite si pamätáte odpovede z prvého videa, tak si ich iba zopakujeme. Na obrázku je stĺpcový graf. Tieto grafy, tak ako aj kruhové grafy a tabuľky, nám slúžia na lepšiu orientáciu v množstve údajov a umožňujú nám tieto údaje porovnávať. Skúsme spoločne vytvoriť stĺpcové grafy. Nachystajte si teda papier, zošit, najlepšie štvorčekový, spolu s pastelkami a perom. Ak štvorčekový papier nemáte, môžete si ho jednoducho vytlačiť z popisu videa. Ak ste pripravení, poďme na to. Počas zimy som si vyrobila hmyzí domček. Určite ste o hmyzom domčeku alebo hmyzom hoteli počuli. Je vytvorený z dreva, tehly, slamy, sena, šišiek, kamienkov, tak, aby sa tam mohli ukryť a bývať muchy, lienky, pavúky, motýle, chrobáky či dokonca slimáky. V marci som ho dokončila a dala do záhrady. Postupne som si každý mesiac zaznamenala nových obyvateľov takto. Marec, 1 pavúk. Apríl, 1 pavúk. Máj, 2 pavúky, 1 roháč. Jún, 2 pavúky, 2 chrobáky, 1 slimák. Júl, 1 pavúk, 3 lienky, 1 motýľ, 2 slimáky. August, 3 lienky, 2 motýle, 1 chrobák, 1 slimák. September, 2 lienky, 1 motýľ, 3 chrobáky, 2 pavúky, 1 slimák. Keďže chceme z týchto údajov vytvoriť stĺpcový graf, najskôr si spočítame, koľko obyvateľov bývalo spolu v hoteli za každý mesiac. Marec, 1 obyvateľ. Apríl, 1 obyvateľ. Máj, 2 plus 1 sa rovná 3 obyvateľia. Jún, 2 plus 2 plus 1 sa rovná 5 obyvateľov. Júl, 1 plus 3 plus 1 plus 2 sa rovná 7 obyvateľov. August, 3 plus 2 plus 1 plus 1 sa rovná 7 obyvateľov. September, 2 plus 1 plus 3 plus 2 plus 1 sa rovná 9 obyvateľov. Teraz si nakreslíme dve osy. Najskôr nakreslíme vodorovnú os, dostatočne dlhú, aby sa nám tam zmestilo 7 stĺpcov. Keď máme, nakreslíme zvislú os, ktorá sa začína v ľavom krajnom bode vodorovnej osy. Túto zvislú os rozdelíme na toľko častí, koľko bolo najviac obyvateľov v hmyzom hoteli. Najviac obyvateľov bolo v septembri, a to 9. Preto zvislú os rozdelíme na 9 častí a očíslujeme od 1 po 9. Keď máme osy nakreslené, dokreslíme nášmu grafu už spomínané stĺpce. Začneme od začiatku marcom. V marci mal hmyzí hotel 1 obyvateľa, preto nakreslíme prvý stĺpec po číslo 1.
apríli mal tiež iba jedného obyvateľa, preto nakreslíme druhý stĺpec opäť po číslo 1. V máji mal 3 obyvateľov, nakreslíme stĺpec po číslo 3. V júni mal 5 obyvateľov, preto nakreslíme stĺpec po číslo 5. V júli mal 7 obyvateľov, preto nakreslíme stĺpec po číslo 7. V auguste mal tiež 7 obyvateľov, preto nakreslíme stĺpec po číslo 7. A v septembri mal 9 obyvateľov, preto nakreslíme stĺpec po číslo 9. Ak vaša vodorovná os je príliš krátka, stačí si ju predĺžiť. Teraz dopíšeme pod každý stĺpec mesiac, v ktorom bol daný počet obyvateľov. Zvislú os označíme názvom počet obyvateľov v hmyzom hoteli. Vodorovnú os označíme názvom mesiac. Na záver pod graf napíšeme jeho názov. Počet obyvateľov hmyzieho hotela od marca 2023 do septembra 2023. Skvelé! Prvý stĺpcový graf máme hotový. Skúsme spoločne vytvoriť ešte jeden. Opäť si najskôr zapíšeme zadanie. Románko každý mesiac dostával vreckové a sám si zaznamenával, koľko vreckového za mesiac dostane a koľko mu z neho ostane, pretože si chce našetriť na nový akordeón. Jeho posledný polrok vyzeral takto. V júli dostal 30 eur, z toho minul 15 eur. V auguste dostal 25 eur, z toho minul 5 eur. V septembri dostal 40 eur, z toho minul 20 eur. V októbri dostal 25 eur, z toho minul 10 eur. V novembri dostal 25 eur, z toho minul 7 eur. V decembri dostal 30 eur, z toho minul 20 eur. Teraz si nakreslíme dve osy. Začnime vodorovnou, ktorú nakreslíme dostatočne dlhú. Teraz nakreslíme zvislú, ktorá začína na ľavom konci našej vodorovnej osy. Túto zvislú os rozdelíme na časti. Najväčší počet je 40. Môžeme si ju rozdeliť na 40 častí, ale myslím, že by sme sa pritom zbytočne narobili. Jednoduchšie bude rozdeliť os po 5 do 40. Takto. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Takže os máme rozdelenú na 8 dielikov po 5. Keď máme osy pripravené, zaznačíme stĺpce podľa údajov zo zadania. Teraz však v našom grafe budeme mať ku každému mesiacu 2 stĺpce, preto si vyberieme 2 farby. Napríklad zelená pre vreckové, ktoré Románko dostal, a fialová pre vreckové, ktoré minul. Vy si vyberte 2 farbičky podľa vašej preferencie. V júli Románko dostal 30 eur, preto nakreslíme stĺpec po číslo 30. V júli však minul 15 eur, preto si zoberieme druhú farbičku a nakreslíme stĺpec po číslo 15. Teraz medzi ďalším stĺpcom urobíme väčšiu medzeru pre lepšiu čitateľnosť grafu. V auguste dostal 25 eur, preto nakreslíme stĺpec po číslo 25. Nezabudnite stĺpec zakresliť správnou farbou. V tomto mesiaci
Minul iba 5 eur, preto druhý stĺpec zakreslíme po číslo 5. Opäť si necháme väčšiu medzeru a zakreslíme stĺpce za mesiac september. Prvý stĺpec po 40, druhý stĺpec po 20. Necháme medzeru a zakreslíme október. Prvý stĺpec po 25 a druhý po 10. Vytvoríme medzeru a zakreslíme november. Prvý stĺpec po číslo 25 a druhý po číslo 7. Určite ste si všimli, že 7 na našej zvislej osi nemáme, ale to nám nevadí. Určite vám napadne, ako to vyriešiť. Číslo 7 sa nachádza medzi číslami 5 a 10. Odhadom môžeme zakresliť medzi čísla 5 a 10 stĺpec. Ak chceme mať graf presnejší, rozdelíme si medzeru medzi číslami 5 a 10, číslami 6, 7, 8, 9. Keď máme os rozdelenú podrobnejšie, zakreslíme stĺpec po číslo 7. Nakoniec zakreslíme románkové vreckové za december. Prvý stĺpec zakreslíme po číslo 30 a druhý stĺpec zakreslíme po číslo 20 ako 20 eur, ktoré románko z vreckového v decembri minul. Keď máme stĺpce zakreslené, označíme stĺpce mesiacmi. Vždy po 2 stĺpce z jedného mesiaca napíšeme názov mesiaca iba jedenkrát, takže doplníme júl, august, september, október, november, december. Pod graf zakreslíme obe farby, ktoré sme použili na kreslenie stĺpcov a napíšeme k nim vysvetlivky. Prijaté vreckové za daný mesiac, minuté vreckové za daný mesiac. Teraz si označíme osy. Zvislá os, počet eur, vodorovná os, mesiace. Na záver nad graf napíšeme jeho názov. Románkové vreckové za druhý polrok 2023. Ide nám to spolu veľmi dobre. Teraz si vyskúšate vytvoriť graf sami. Najskôr vám poviem zadanie. Ešte predtým sa vám musím pochváliť. Veľmi rada športujem a tak mi moja rodina podarovala inteligentné hodinky, ktoré zaznamenávajú každú moju športovú aktivitu v číslach, čo sa mne ako matematičke veľmi páči. A tak som sa rozhodla, že tieto moje údaje z hodiniek použijeme na vytvorenie stĺpcového grafu, aby som vedela porovnať, koľko kilometrov sme počas cyklovýletov prešli. Celý mesiac bolo veľmi pekné počasie a tak sme s mojimi kamarátmi išli na 5 cyklovýletov. A vďaka hodinkám mám všetky výlety zaznamenané takto. Výlet na hrad Tematín vyrážali sme z obce Hrádok. Na hrad je to 6 kilometrov a späť sme išli inou trasou, ktorá mala 7 kilometrov. Výlet z Nového Mesta nad Váhom do Trenčína, cestou tam sme prešli 25 kilometrov a domov sme sa odviezli vlakom. Na ďalší výlet sme vyrazili z Mníchovej Lehoty na Inoveckú chatu. Tam sme prešli 14 kilometrov a naspäť rovnako. Predposledný výlet bol do lesoparku Brumov Bilnice z Nemšovej. Cestou tam sme prešli 14 kilometrov a späť 15 kilometrov. Posledný výlet bol z Nemšovej po včelárskom náučnom chodníku až k zámku Antonstál. Cestou tam sme prešli 11 kilometrov a späť
10 kilometrov. Každý výlet môžete rozdeliť buď na 2 stĺpce, alebo na jeden, v ktorom spočítate cestu tam aj späť. Ako sa rozhodnete, je na vás. Pri výlete z Trenčína sa počíta iba cesta tam, pretože späť sme išli iba vlakom a nie na bicykloch. Teraz si video zastavte a pustite, keď budete mať graf hotový. Ukážem vám obe riešenia grafu. Najskôr si nakreslíme osy. Jednu vodorovnú a jednu zvislú. Ľavý graf bude graf s jedným stĺpcom za jeden výlet. Preto si spočítame, koľko spolu sme za každý výlet prešli kilometrov tam aj späť. Výlet na hrad Tematín 6 kilometrov tam a späť 7 kilometrov. Teda 6 plus 7 sa rovná 13 kilometrov. Výlet do Trenčína tam 25 kilometrov a späť vlakom, takže za tento výlet sme prešli 25 kilometrov na bicykli. Výlet na Inoveckú chatu. Tam sme prešli 14 kilometrov a späť rovnako. Čiže 14 plus 14 sa rovná 28. Výlet do lesoparku Brumov-Bylnice, tam 14 kilometrov, späť 15, takže 14 plus 15 sa rovná 29 kilometrov. Posledný výlet k zámku Antonstal tam 11 plus späť 10. To sa rovná 21 kilometrov. Keď máme spočítané, pozrieme si najväčšie číslo, ktoré budeme do grafu zakresľovať. Je to číslo 29. Graf si teda môžeme rozdeliť po 5 takto. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Na menšie časti si rozdelíme medzi číslami 10 a 15, 20 a 25, 25 a 30. Teraz zakreslíme do ľavého grafu stĺpce spolu s označením. Prvý stĺpec nakreslíme po číslo 13, označíme Hrádok, pomlčka hrad Tematín, pomlčka Hrádok. Druhý stĺpec nakreslíme po číslo 25. Označíme Nové Mesto nad Váhom, pomlčka Trenčín. Tretí stĺpec nakreslíme po číslo 28 a označíme Mníchova Lehota, pomlčka Inovecká chata, pomlčka Mníchova Lehota. Štvrtý stĺpec nakreslíme po číslo 29. Označíme Nemšová, pomlčka Lesopark Brumov-Bylnice, pomlčka Nemšová. Posledný stĺpec nakreslíme po číslo 21 a označíme Nemšová, pomlčka Včelársky chodník, pomlčka Zámok Antonstal, pomlčka Nemšová. Teraz na pravom grafe rozdelíme zvislú os na časti po 5 a tie rozdelíme na menšie časti. Teraz zakreslíme stĺpce. Vždy najskôr zakreslíme cestu tam a potom cestu späť. Prvý stĺpec zakreslíme po číslo 6. Druhý stĺpec zakreslíme po číslo 7 a označíme Hrádok, pomlčka hrad Tematín, pomlčka Hrádok. Ďalší stĺpec zakreslíme po číslo 25 a označíme Nové Mesto nad Váhom, pomlčka Trenčín. Ďalšie dva stĺpce nakreslíme po číslo 14 a označíme Mníchova Lehota, pomlčka Inovecká chata. Ďalšie stĺpce
nakreslíme po číslo 14 a 15. Označíme Nemšová, pomočka lesopark Brumov Bylnice, pomočka Nemšová. Posledné dva stĺpce nakreslíme po čísla 11 a 10. Označíme Nemšová, pomočka Včelársky chodník, pomočka zámok Antonstál, pomočka Nemšová. Nakoniec v oboch grafoch označíme osy a napíšeme ich názvy. Napríklad cyklovýlety za mesiac Katka s kamarátmi. Skvelé, už mi neostáva nič iné, ako zadať domácu úlohu. Dám vám zadanie a vy z neho vytvoríte stĺpcový graf. Riešenie nájdete v popise videa. Tu je zadanie úlohy. Florbalový klub Rýchle strely si viedol takéto záznamy o zápasoch za druhý polrok, január až jún, takto. Prvý zápas, Florbalový klub Rýchle strely 4 góly, súper 4 góly. Druhý zápas, Rýchle strely 10 gólov, súper 8 gólov. Tretí zápas, Rýchle strely 6 gólov, súper 7 gólov. Štvrtý zápas, Rýchle strely 3 góly, súper 1 gól. Piatý zápas, Rýchle strely 5 gólov, súper 3 góly. Šiestý zápas, Rýchle strely 1 gól, súper 0 gólov. Siedmy zápas, Rýchle strely 2 góly, súper 4 góly. Držím palce pri tvorení stĺpcového grafu. Vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ.